najkrajšie video, akože potom v popisku vidíte ten YouTube kanál, takže si môžete potom pozrieť video. No, začíname. Ahojte dámy a páni, je tu čas na ďalšie Ak sa vám tento typ videí páči, tak zanechajte palec nahor a napíšte do komentárov váš názor na nasledujúce záznamy. Poďme na to. Poďme. Doby si to ty? Začneme dvojicou videí, ktoré ma celkom pobavili, že sa na nich nachádza záhadná bytosť, ktorá až náramne podozrivo pripomína škriatka Dobbyho zo sveta Harryho Pottera. Na prvom kratučkom klipe vidíme pevného mužíka utekať pred psom, až nakoniec sa ukryje v plastovom kontajneri. Zvedavý pes prekvapivo zareaguje, kam sa škriatok podial, no následne ďalej pokračuje svojím smerom. Ľudia v komentároch okamžite začali písať, že ide o Dobbyho, no objavili sa aj iné trefné komentáre, že ide o niekoho brata, ktorý si zabudol zobrať svoje lieky, alebo že je to niekoho ex. Druhé video rozvoľnilo prúdy internetu pred niekoľkými rokmi, keď istá Vivian Gomez uverejnila 10-sekundový záznam z jej bezpečnostnej kamery, ktorá sleduje jej auto. Vivian zostala poriadne ohromená, keď na ňom uvidela bizarnú postavu, ako komicky kráča okolo jej vozidla smerom na ulicu. Toto bude asi o Dobby. Máte všetko v kanále. Okrem toho, že tento klip opätovne pobavil milióny ľudí, stále to chcelo nejaké vysvetlenie, kto to akože má byť. Vivian poskytla niekoľko rozhovorov s novinármi, vďaka čomu sa zistilo, že má v tom čase 9-ročného syna Bobbyho, ktorý by teoreticky mohol byť postavou vo videu. Začalo sa uvažovať, že si dal na hlavu spodnú bielizeň a vtipne sa prešiel pred kamerou. Bobby a jeho mama toto tvrdenie však rázne odmietajú, pretože v tom čase aj pozerali spolu televíziu. Osobne ma obidve videá veľmi pobavili a je mi v podstate jedno, aká je za nimi pravda. A čo si myslíte vy? Dobre. I tu fake. Tu je svoje bytosť. Indonéski youtuber Mark Ringa na svojom kanáli väčšinou robí prieskumy strašidelných lokálí, ktoré mu odporúčajú jeho divákom po celej krajine. Zameriame sa na jeden prieskum, pre ktorý sa vybral v noci sám do lesa, v ktorom majú žiť akési vedecky nepotvrdené bytosti humanoidného pôvodu. Keď prišiel na miesto, zapol svoje vysielanie a všetko prezentoval pre svojich divákov v reálnom čase. Záznam, ktorý je doteraz k dispozícii, sa takmer celý čas nič zaujímavé nedeje. No ku konci konečne začuje neznámy výkrik a asi o minútu ďalej narazí na niečo, čo ho donúti okamžite odtiaľ vypadnúť preč. Nie. Mereka seperti mengikuti di belakang gua, teman-teman. Ya, gua dengar suara. Gua dengar suara, teman-teman. Dan arahnya di daerah sini. Astagfirullah. Anjing. Jeho jediný zdroj svetla pristane na dve čudesné bytosti, ktoré mu aj zvukom dávajú vedieť, aby rýchlo zmizol. Aj keď si video spomalíme a vyjasníme, nevidíme ich príliš dobre, no nech v tom lese bolo čokoľvek. Istotne si to neprijalo cudziu spoločnosť. Presne tak. Ako ja. Isaiah Harris a jeho bratranec sa išli prejsť v strede noci niekde mimo mesto a to, na čo narazili, bolo podľa jeho slov to najhrozivejšie, čo za celý život zažili. No dobre. Potom, keď tam internet sa zle kupujeme, sa to preberať, to začneme.
Prosím, dajte mi odberať odberateľov. Ale by sa bol spokojný, keby ste mi dali aj kurva. Popíšte mi môžete dať čo písať. Sa bol povoziť na bicykli ako to cvičenie robíva, no tentokrát ho zaskočili hrozivé výkriky, ktoré si musel nahrať. Oh no. Podobne znejú aj niektoré zvieratá, ako americká puma alebo líška. Čo sa podarilo nahrať tomuto mužovi, si môžeme iba domyslieť, no samotný zvuk by som teda istotne počuť nechcel. Čo poviete? A môže to byť ľudia aj ľudia, ja neviem. Ale viac to verím. Teraz Mysterióznych zvukoch, keďže nedávno mi na Instagram napísal divák Patrik, ktorý je autorom videa, na ktorom sú počuť záhadné hlasy. Keď ideme dneska 50 lajkov na tom, ideme na tomto videu 20 lajkov, tak natočíme také podobné video. Patrik mi do správy napísal, že to bolo počuť na stovky metrov ďaleko, no nemohli identifikovať, odkiaľ hlasy pochádzajú. Pamätám si, keď tieto mysteriózne zvuky boli veľmi populárne a na internete sa objavovali videá z celého sveta, ktoré boli údajne zachytené. Mnohé z nich boli ale vrátiť a nešlo o nič neobyčajné. Ako je to v tomto prípade, posúdiť nedokážem, no moje skeptické cítenie mi hovorí, že by sme ľahko prišli na to, ako je to s pravosťou tejto nahrávky. Takže vaše postrehy mi určite napíšte do komentárov. Druhé. Reklamy sú hrozné teraz. Idú nám reklamy, joje. Povedal by som, že táto užívateľka s nikom Time to Wait bola jedna z prvých, ktorá prišla na TikTok so strašidelnou videosériou, keď v roku 2020 pridala celú radu videí, na ktorých zaznamenávala hrozivé javy v jej dome. V záhrade stojí malá kôľňa s náradím, kde nechtiac našla neznámy kufrík, ktorý sa rozhodla otvoriť na videu. Ako už iste viete, nedopadlo to zrovna najlepšie. Okay, so the kids are finally with their dad. So I'm gonna open the suitcase. I read some comments that you guys were saying it's like a trick case. I don't really know what to do with it. It's not really working.
Počas toho, ako sa snažila otvoriť kufrík, zvonku začula hlasité zvuky a k tomu sa tam ozýval detský pláč, no ako tvrdila, jej deti boli v tom čase s ich otcom. Jeden večer zúfalo a unavene sedí na podlahe a snaží sa natočiť nejaký dôkaz o paranormálnej aktivite v jej dome. Spočiatku tvrdí, že tu len stráca čas, no keď vyzve entitu, aby jej dala pokoj, udeje sa niečo šokujúce. Okay, so this is probably my 8th time recording. This curtain has been getting jerked completely back and forth. The window is, I mean, it doesn't even open. And the fan is going, but as you can see, it's not enough wind power to move it like that. I'm just sitting here trying to record it happening again because I keep getting really freaked out. This is such a waste of time. Whatever you are, leave my house now. Oh shit, son. Oh god. Okay. What the fuck was that? Dude, there's nobody over there. There's nothing over there. Holy shit. Okay. Do svojho domu si pozvala lovcov duchov, no tí jej odkázali, že na toto potrebuje rovno exorcistu. Ešte jedno video. Po tretíkrát sa vraciame k Diegovi Spikersovi, ktorý má skvelo spravené videá, na ktorých ukazuje vyčínanie údajného ducha jeho nebohej malej sestry. Od posledného videa pridal niekoľko ďalších, z ktorých poriadne mrazí. Amy? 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 Musím povedať, že sa na to skvelo pozerá a človek miestami uvažuje, čo je ešte reálne a čo je šikovný strih. Tak či tak to má Diego parádne spracované a budem sa tešiť na jeho ďalšie videá, ktoré nájdete na jeho profile. A to by bolo pre dnešné video všetko. Ďakujem vám za pozornosť a pripojte sa na môj server na Discorde, kde ma určite zastihnete. Prajem vám pekné sny. Tak, toto bolo video. Skelet a potom v popisku všetko uvidíte. Ďakujem, že máme toľko odobrateľov. A vítajte A pri tak, krátkych strašidelných čaute. videách, po ktorých sa môžete